Prajem vám krásny deň alebo krásny podvečer. Tentokrát som urobila návod na rebríňak, takže stále je kráľovnou Elhar Šnúra. Poďme sa na to spolu pozrieť. Zoberte si pripravené pedigové prúty. Tieto sú 5 mm. Sú súčasťou balenia tohoto rebriňaka a nastrkajte ich pekne každý jeden do každého otvoru. Hotovo. Nechajte zaschnúť. Nájdete si čo najdlhší kúsok pedigu, aby ste si ho mohli preložiť na polovicu, lebo prvý riadok sa opletá pred jedna za jedna. Ako vidíte, raz jeden beriem, raz druhý. Takto si zafixujete ten prvý riadok a teraz už budete opletať len jedným prútom, pokiaľ vyjde, a takto sa nadloží. Odtiahnite, preložte a idete ďalej. Takto si oplete buď celý rebriňak, alebo ako uvidíte ďalej, nadpojíme si Elhar šnúru. A znova obtočíte cez okraj, hore dole, hore dole. Obtočiť, teraz aby sa dorovnala výška riadku, obtočíte jedenkrát dokola. To sa vám bude opakovať každý štvrtý riadok. Tretí, štvrtý. Aj teraz som obtočila. A veľmi ľahko tam naspäť nadpojíte. Ak uznáte za vhodné, kľudne tam si ťuknite aj trošinka duvilaxu. Lepšie sa to zafixuje. Tam naspäť obtočiť a naspäť. Ako vidíte, pribúda to veľmi rýchlo. Takže Elhar šnúra, kráľovná iných opletových materiálov. A presne takisto. Tam naspäť, tam naspäť, tam naspäť. Ako vidíte, ide to fajnovo. Spomalené video má nejakých 20 minút. Alebo nejakých 17, tak nejak. A myslím si, že takto to ľahko pochopíte. Rovnako ľahko, ako keby to bolo spomalené. A znova tým istým spôsobom nadpojíte pedík a trošička si tú Elhar šnúru tak zatlačte dole. Tak napevnejšie. A znova. Obtočené dvakrát, aby sa dodržal riadok. A znova sme v strede. No a teraz je vhodnejšie nakoniec použiť dlhší prút. Týmto krásne zafixujete celé. A teraz, aby sme dosiahli ten spodný, teda ten efekt, ako je na spodnej časti, tak stačí len ten pedik prestrčiť naľavo od tej osnovy a vytvorí nám to takú vzorku, ako keby ste opletali dvomi. Tak ako to je vidno dole. Zafixovať, odstrihnúť a teraz už len začistite všetky vytrčajúce kúsky. Ako vidíte, stačí len priložiť kliešte k boku a zarovnať. Navrch môžete dať korálky. Natriete lepidlom tie vytrčajúce rebriny a nastoknete na to korálky. Vyrátajte si počet riadkov, koľko riadkov je na jednej strane a toľko isto si oplete aj na druhej strane. Znova Elhar šnúra.
tam, kde sme ukončili pedik, odtiahnuť, priložiť, šup. Ku mne, odo mňa, ku mne, odo mňa, ku mne, odo mňa. Obtočíme a naspäť. Takisto s LHR šnúrov dodržte počet riadkov, ako je upletená prvá strana. Tam naspäť, tam naspäť. Trošička pritlačiť a naspäť. Plete sa to ľahko, rýchlo a je to také celé prírodné. Ako vidíte, skladám iný vozík, alebo teda iný rebriňák. Tento rebriňák je celý z LHR šnúry, takže aj takúto inšpiráciu vám ponúkam. Takže najprv si založte tie podvaly, dajte do nich osku, nalepte tú časť, na ktorej bude držať to ojo. Nechajte zaschnúť. Ak máte taký štipec, ten taký priemyselný, silnejší, tak to s tým prichyťte. Ľahšie sa to zafixuje, rýchlejšie to bude držať. Tie olivy, čo som tam dala na oja, tie tam nemusia byť. Tieto dorazové krúžky sú také tesnejšie. Ak vám náhodou pošlem v tovare, že nebudú až také tesné, tak stačí dať na tyčku lepidlo a už ich len tam priložte. A ten duvilax veľmi dobre drží, takže tam to bude v pohode. Stačí to tak priklepkať jemne, aby ste zasunuli podľa vašej potreby, podľa pocitu, aby ste pritlačili to koliesko. Ak chcete, aby sa ten rebriňak hýbal, tak je lepšie ich tak jemne zatlačiť. Teraz ojo a bude držať takto hore. A tam už len si zmerajte dĺžku a odstrihnite. A takisto aj tu. Je to drevená palička, takže ide troška ťažšie odrezať, ale dá sa. Alebo teda odcvaknúť kliešťami, ale dá sa, to je to v pohode. Stačí už len rozbaliť servítky, naaranžovať a LHR-ový a zbytkovníkový rebriňak je hotový. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár. Už sa rozpisujete pod videami, to ma veľmi teší, lebo mi píšete nové námety a ja potom budem podľa toho pre vás tvoriť. Ak ešte nie ste prihlásení na odber týchto videí, prihláste sa teraz a ja vám každý utorok pošlem nové návodové video. Do pletenia.